ja by som moju priateľku nepustil tu. Lebo vedel by som, že určite by tu bol chala nejaký, ktorému prejaví nejaké city on k nej. A keď by sa vypilo, tak ja ruky do ohňa by som za ňu dal. Ale nie po mesiaci a pol. Hej. A ty si tiež tak, že ona? No. Chýba ti, že? Mm-hmm. Veľmi. Všetko. Joj. To je jedno. Kde, ako, kedy? Toto ma sere veľmi. Hej? Toto. Uh-huh. Veľmi. Že už na hlavičku to udiera. Hej, lebo už almost. Vieš po anglicky? Liel si. Že už... Dobre. Vieš? Viem, no a jasne. Všetko je dovolené. Tu nemáš hranice. Že máš niečo, ti tu niečo prekáža. Raz to vyvádí to, že ja mám vonka, alebo Kika, že má nejaký vzťah a ja mám vonka. Ale každý sme tu išli. Ja vieš čo, sere, že nemôžem proste... Nemôžem šuškať? Teraz takto tu šuškať. Byť a tak ťa, že mm-hmm. vystískať len tak, aby proste sa neriešil. A ale myška môžeš? No. To je toto. To. Ako vravím, mne stačí to objatie a mne to úplne stačí zatiaľ. Ja som už teraz takáto... Vieš čo? Keď dúpeš nohami. Nevydržím to takto ja. Keď si to tu hovorím, už mi je dlho. Už som taká. No, to sme dvaja. Neviem, či mi už z uši biele nejde.